Veľmi dobre viem, kto si a pravdepodobne asi aj tuším, čo robíš. Vidím nejaký útvar na maternici. Ja som to vedel, že spávaš s hocikým. A prečo Rebeka už s tebou nechce byť? Popravná nehoda, traja ranení. Na mozgu je vidno zakrvácanie, ktoré pravdepodobne nesúvisí s úrazom. Solidný tumor. To, čo ti chcem povedať, je oveľa ponižujúcejšie ako to, že predo mnou stojíš polonahy. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.